Ahojte, ja som Martin. Ja som Ferry. A z pneumatík vyrobíme prvky na záhradu, na terasu alebo na balkón a tie môžu byť naozaj aj pekné a aj užitočné. Práve preto sme si pre vás v spolupráci s OMV a Gardenou pripravili zopár inšpirácií, ako využiť práve staré a ojazdené pneumatiky. Aby sa mohol koreňový systém rozrastať viac do hĺbky, dáme na seba dva substráty a vďaka tomu rastlinka bude silnejšia a prinesie väčšiu úrodu. Aby nám drevená konštrukcia na paradajky vydržala viac ako jednu sezónu, vedieme ju mimo substrát, vďaka čomu nebude v kontakte s pôdnou vlahou. Ak si založíte takéto vyvýšené záhony s paradajkami podľa nášho návodu, môžete sa v sezóne tešiť každé ráno z vlastnej úrody. Zbierajte nálepky na OMV a získajte na rade Gardena so zľavou až 55%. Staráme sa o vašu záhradu. Viac na omv.sk.